Predstavte si, že sa spavnete na jednom bloku. Bez kamarátov, bez rôznych eventov na veľkej ploche. A takto sa posnažím ja dohrať Minecraft. Podarí sa mi to? To uvidíte. No a určite nezabudnite dať like a odber, lebo sa blížime k 200 odberateľom. Bol by som za to veľmi rád, nebudem ďalej obkecavať video a my ideme na to. OK, takže začíname na jednom bloku. OK, musíme si urobiť nejakú tú základnú plošinku, lebo inak tu neprežijeme troška. OK, tam vidím, že je lucky block, takže tam by sme sa mohli dostavať. Ja môžem na tomto úplne v pohode stať. Oh shit, OK, kámo. Boda. Yes, sir. Urobíme si akože nejaké základné veci, ako napríklad crafťák a takto, sticky. OK, toto zničíme. Nice, máme čestku, čo je jedna z vecí, čo potrebujeme. Takže dáme to sem, boom. Tam si odložíme všetky potrebné veci. Ide sa majniť. Oh, OK. Skúsime sa dostaviť k tomu bloku a urobiť tam obrovskú plošinu, čiže si naťažíme nejaké to drevo a urobíme z toho plenky. Tak. Boom. Tak. Ľudia, ozvem sa vám, keď sa tam dostávam. A few moments later. Ľudia, ja tu mám upgrade. Yes, sir. OK, kámo, my tu máme upgrade. Nice. A inak, aby som vám skrátene povedal, čo sa stalo medzi tým, čo som sa snažil tam dostávať. No proste som dostal takú, že lovely chest a tam boli samé dobré veci. Ako oak log a takto. OK, nejaká tá hlina. Oh. Toto je zvlášť cavey. To viem, to poznám na 100%. Tak. OK, sem si urobíme takto schody k tomu. OK, ešte o jedno vyššie a môžeme sa tam začať stavať. Ďakujem, že ma necháš prejsť. A zase mi kvôli tebe nevystačí. Dobre, vystačilo mi troška. A prvý lucky block? Ne, kámo! Ne! Si už srandu so mňa. Kde máme nejaké tie veci? Nesmie nám naše jediné prasa zomrieť, lebo to by bolo veľmi kámo zle. Určite sa posnažíme postaviť aj nejaký pekný baráčik. Oh, yes sir, yes sir. Toto nepotrebujem. Aj keď. Dunky. Nepotrebujem. Wolf nepotrebujem. Spider nepotrebujem. Máme nejaké základné nástroje, yes. Oh. Oh, wow, bacha. Len aby sa mi tu nič zle... Oh. Gosh. Hero villager. Kamo, hero villager. Yes. Okay, nejaké z armory. OK. Ja mám aj psov! Yes! Kamo mi... Hero potion. OK. Toto sú bloky navyše. Ale OK, z tohto by mohla byť dobrá plošina náhodou. Ne. To je tá... Umri, kámo, fakt, že on mi zabil moje jediné... Počkaj, na čo to tu vlastne ničím? Na čo som to ničil? Ničíme si iron bloky. Gold bloky, sakra. Kámo, tých psov fakt nepotrebujem. Úprimne. Nice. Ani teba. Nice.
Dobre, ty Hero Villager. Tebe by som niekam chcel dostať, ale neviem úplne kam. Oh. Kamo, ja sa troška bojím. Ne, tak tohle je... Tak toto je strašné. Kamo, ne. Si už srandu so mňa. Kamo, môj jediný villager mi umrel. Bomba. Minecraft ma doslova nenávidí. Nebo co to nepotrebujem. Romantik. To si položíme sem. A to môžeme niekedy skúsiť toto. Môžeme si urobiť cobblestone generátor. Najprv si naťažíme nejaké poriadne veci. A few moments later. Takže ľudia, ozývam sa vám po dlhom ťažení a sem hodím tie poušny. Všetko vzácne, čo mám, hej. Toto je dosť vzácne. Meso, jedlo. Sem hodím všetky zbytočné veci. Tak. OK. Mali by sme to nejak upratané tuto. Kam som dal to drevo? Sem som ho dal. A urobíme si nejaké plenky. Akože začiatočnícky ostrov mám zatiaľ akože úplne tak v pohode rozvrhnutý. Tuto chcem spraviť také ako ohraničenie ešte väčšie, aby som sem pre istotu nespadol. Hej, a inak spalnulo sa mi nové prasa, takže to je bombastické. Ešte do tejto strany by to trošku chcelo. Bum! Hotovo. Je to hotové. Ale teraz príde na radu tá ťažšia vec. Musím spraviť bum toto. Toto si čupnúť. Nice. Bum. A ideme to ohraničovať takto. Ja mám akože s tým spawnom také veľké plány. Určite si urobím nejakej... Toto je vlastne ako keby prvá epizóda tohto nášho ako one bloku by som to vedel nazvať. Nechcem, aby to prasa zase spadlo oné. Ty počúvaj ma sem, kámo. Ty buď od... Jak ho poslúchol chlapec? Vedel, čo sa s ním stane. Musíme si niekde spraviť určite aj... Ty počúvaj ma sem, ty skočíš do Voidu a ja normálne vypínam tento server. Čo som to spravil? Čo som to spravil? Nice. Mohlo by nám sem už padnúť nejaký ten kameň, že vylepšenie by som actually potreboval. Aj hodne dreva, potrebujeme hlavne aj nejaký ten... mohli by sme teraz ísť ťažiť ten lucky block, ale... Krava, yes, kámo. Bum. Čumíku. Ty. Bum. No ne. Ty si úplný mantát. To prasa je mantát. Doslova. Bacha. OK, tak toto nechcem. Ale čo to tu dostane? Ne! Dohrali sme Minecraft. Ďakujem ľudia, že ste dopozerali toto video až do konca. Zanechajte like, teda čo, robím si srandu. Kamo, prečo vždy keď... OK, ja budem stať takto na tom, hej?
Tak to budeme zbierať. Furnejsky. Yes, sir. To potrebujeme. To nejsú... Fuj. Je mi z toho zle. Ježišmaria. Oh no. Kde máme... Oh, push, okej. Kde mám svoj meč? Tu, Lucky Sword. Ale nie. Ten nevyužijem. Ideme zabiť Vičku. Už po mne niečo hádže. Ne. No čo môžem piť? Jaj, počkaj. Bombastic side-eye. Mám tu niečo na jedlo? Mám tu. Kamo, ja sa takmer umrel zás. Prečo je toto tak ťažké? Ale cez ten Lucky Block si vieme získať strašne dobré veci. Ok, ľudia, ozvem sa vám, keď získam aspoň troška dobré veci, hej. Jaj, kámo, to odťaženie je už dosť. Počkaj, vlastne, zabol som sa. Hej, ľudia, vysvetlím vám, čo sa stalo za tú krátku chvíľu. Krátko, no. Iba troška. Možno tak 2 hodinky. Možno. No, takže postavil som si obrovskú, fakt, že masívnu platformu na barák. To bude barák, potom platformu na nejaké tie stromy, aby sme mali dostatok dreva, lebo už mi ubúda dosť dreva. Vylepšil som si aj blok, akože one block som si vylepšil. On má vlastne upgrade, hej. Wow. Jau. Ok ľudia, to by bolo pre dnešné video všetko. Dajte like a odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.